Ahojte, nachádzame sa v Trenčíne na Európskych informačných dňoch pre mladých ľudí a rozprávame sa s rôznymi zástupcami mládežníckych organizácií. Čiže, prosím ťa, predstav sa nám a povedz, akú organizáciu zastupuješ. Takže ahojte, moje meno je Patrik Prístupný a som predsedom študentskej rady vysokých škôl, čiže sme organizácia, ktorá vlastne združuje všetkých študentov na Slovensku a reprezentujeme ich pred orgánmi verejnej moci. Aká je vaša vízia, misia alebo cieľ? Tak našim cieľom je zastupovať študentstvo tak, aby jeho hlas bol vypočutý. Tak, aby orgány, ako napríklad ministerstvo alebo iné orgány verejnej správy, vedeli, čo sú potreby študentov a vedeli ich následne naplňať. Aká je možno podľa študentskej rady vysokých škôl najúčinnejšia stratégia, ako zapájať mladých ľudí aj do takýchto aktivít? Tak myslíme si, že je to najmä podpora toho ich zapojenia. Tí študenti môžu mať svoj drive, mladí ľudia väčšinou majú chuť robiť veci, meniť veci a treba im dať k tomu nejaké podklady, priestor a umožniť im toto zapojenie. Prečo sú podľa teba podujatia ako to dnešné dôležité? Také podujatia, ako je dnešné podujatie, takisto umocňujú ten náboj študentov, vidia, kde všade majú možnosť sa zapojiť, vidia tie príležitosti a dávajú im pocit, že to, čo robia, má aj zmysel. A aká je jedna vec, ktorú by si poradil svojmu mladšiemu ja s vedomosťami, ktoré máš dnes? Pravdepodobne by to bolo, aby sa to mladšie ja nebalo zapájať, aby nemalo nejakú bariéru, pocit, že za to, že je mladší, má menej právo na názor, ale aby skutočne svoj hlas využil. Super, ďakujem pekne. Ďakujem aj ja.